bytomov a dôchodcov neziskovej organizácie a zašli na 6 návrhov. Kto je za toto uznesenie? Ďakujem všetci prítomní poslanci. Prejdeme k bodu číslo 6, pridelenie uvoľneného bytu. Komisia sociálna bytová v Nálepkove na svojom zasadnutí 3. februára prejednala uvoľnenie trojizbového bytu po nájomcovi Adrianovi Danielovi s manželkou na ulici Zimnej 580/15. Na základe žiadosti doporučuje OZ prideliť tento byt Ladislavi Pučkovi na Nálepkovo Trosky 648/13. Náhradníkom je Mária Truhanová, Nálepkovo Hlavná 755. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Pokiaľ tomu tak nie je, uzatváram, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 350 2014 OZ obecné zastupiteľstvo v Nálepkove schválilo uzavretie zmluvy o nájme trojizbového bytu v bytovom dome číslo 580 na Zimnej ulici číslo 15 Nálepkove s nájomcom Ladislavom Pučkom bytom Nálepkovo Trosky 648/13. To je za toto uznesenie. Ďakujem všetci prítomní poslanci. Ideme bod číslo 7. Voľba prisediacich podľa paragrafu 140 číslo 380 z roku 2000 zbierky zákonov sudcov a prisediacich znení neskôrším predpisom. Funkčné obdobie prisediacich na okresnom súde Spišská Nová Ves Jozefa Kráľa Ondreja Klechtnera končí v mesiaci maj 2014. Predseda okresného súdu Spišská Nová Ves listom do dňa 31.1.2014 súhlasil so starostom navrhnutými kandidátmi Evo Antlov a Zuzanou Šarčániovou. Avšak doporučil, aby obecné zastupiteľstvo schválilo aj doterajších prisediacich Jozefa Kráľa a Ondreja Klechtnera, a to vzhľadom na už rozpracované trestné konanie. Prisediacich boli obecné zastupiteľstvo s kandidátom navrhnutých starostom obce. Prisediaci sú volení na obdobie 4 rokov. Všetci kandidáti uvedení v uznesení spĺňajú podmienky podľa paragrafu 142 odstavec 1, 2, 3 vyššie citovaného zákona. Otváram rozprávu. Áno, nech sa páči. Všetci 4 kandidáti, ktorí sú menovaní pán starosta, nemám osobne absolútne proti nim nič, všetko je OK, hlasovala by som. Ale citujem zákon 385 z roku 2000 zbierky zákonov, 4. časť, paragraf 140 odsek 1. Prisediacich volia obecné zastupiteľstva v obvode príslušného súdu radov občanov, ktorí majú trvalý pobyt alebo pracujú v obvode súdu. Prisediacich navrhujú starostovia obcí a primátori miestku. Kandidátom navrhovaným na voľbu si obecné zastupiteľstvo vyžiada vyjadrenie predsedu príslušného súdu. A ja vás žiadam, aby ste predložili vyjadrenie všetkým 4 kandidátom, ktorí si... Áno, presne to som riešil s predsedom súdu. Presne to som riešil s predsedom súdu. A odpoveď bola taká, že starosta navrhuje a preto starosta žiada o súhlas. Je tak, pán doktor? Áno. Je súhlas aj návrh predsedom. Máme. Ale budete takí láskaví a pred hlasovaním ešte nám predložíte tieto súhlasy, ktoré boli vydané, ale áno, sú dobré. Máte sa, pán doktor? To niekde v kancelárii. Môžete nám to predložiť ešte. mimo otázku k tomu prisediaci. Predebatoval si náhodou aj túto otázku s predsedom súdu, s pánom doktorom Slovenským, že počet tých prisediacich je závislý, ktorých volí obec, teda zastupiteľstvo obce, poslanci obce, je závislý od množstva, od počtu obyvateľov? Nie. Nie? Nie. Oni si zrejme určujú sami. Aha. Počet prisediacich na zjednotu. Dobre, tak ja som sa bavil s ostatnými
Ja som sa bavil s ostatnými starostami, napríklad niektorí vôbec na toto nereagovali. Skrátka nedávali prísediaci. Aj keď ich predseda súdov to požiadal, nedávali. Dobre, ďakujem. Ja som si myslel, že to náhodou nie je závislé od počtu obyvateľov obce, ten počet prísediacich. Lebo to je tak, že nemusia byť prísediaci, hej. Keď zastupiteľstvo, dajme tomu, neodhlasí alebo niečo také, ani jedného, tak nebude. Jednoducho dá sa na súd, že neboli odhlasovaní. Ináč, pokiaľ sa pamätám, aj v prvom prípade, keď končil mandát, teraz neviem, kto bol, tuším predtým, pán Agustíňák bol a neviem, či aj jeho mama, pani Kleknerová. A jak mi končil mandát, tak tiež mám taký den, že okresný súd požadoval 4 prísediaci. A my sme boli navrhnutí len dvaja, pán Klekner a pán Král, tak, pardon. Takže Sám predseda súdu toto navrhol, takže v tomto smere. Ale neviem, prečo teraz čakáme za týmto. Doporučenie. Asi bude mať aj istota. Určite, ale nie budem asi mať to tam možno povedať aj specifiku. Tak to prečítajte, pán doktor. Nie, môžeme aj ukázať. Ale tak zbytočne budeme robiť jeden, že by videl. A prečítajte. Otázka, ja som bol ani príklad. Presne, to som povedal dopredu. Vyjadrenie predsedu súdu v súlade s paragrafom 104 zariadce 1 zákona 385/2000 o sudcoch a prisediacich. Súhlasím s vami navrhnutými kandidátmi pani Evou Antlovou, bytom na Lekovo Hanor 182, Zuzanou Šaršaňovou, bytom na Lekovo Letna 308 na funkciu prisediacich na okresný súd Spišská Nová Ves na funkčné obdobie 2014 až 2017. Zároveň žiadam obecné zastupiteľstvo obce na Lekovo, aby zvolilo aj doterajších prisediacich, a to Jozefa Kráľa a Ondreja Kleknera, vzhľadom na to, že sa vo funkcii prisediacich osvedčili. V súčasnosti sú ako prisediaci v rozpracovaných, rozpojednávaných, komplikovaných trestných veciach. V opačnom prípade by príslušný zákonný súdca musel vykonávať dokazovanie výsluhy všetkých svedkov a znalcom odznova. Judor Jan Slovenský, predseda trestného súdu. Ďakujem veľmi pekne. Stačí? Áno. Dobre. Má ešte niekto niečo k tomuto bodu? Pokiaľ nie, prosím národnú komisiu. Uznesenie číslo 350/2014 OZ obecné zastupiteľstvo Nalskovej schvaľuje v zmysle paragrafu 140 odsek 1 zákona číslo 385/2000 zbierky zákonov súdcov a prisediacich o zmene doplnení niektorých zákonov zmene neskôrších predpisov týchto prisediacich na okresný súd Spišská Nová Ves. Jozef Král, narodený 13.5.47, trvalý výkon nálepkovo hlavná 595 nálepkovo. Klekner Ondrej, narodený 24.4.75, trvalý výkon hlavná 744 129 nálepkovo. A Eva Antlová, narodená 3.12.1955, trvalý výkon Hamor 182 nálepkovo. Zuzana Šašaňová, narodená 3.9.1951, trvalý výkon Letna 308/137 nálepkovo. Kto je za toto uznesenie? Všetci prítomní poslanci. Prejdeme k bodu číslo 8, a to návrh na schválenie dodatku číslo 3 k zmluve o vzájomnej spolupráci zo dňa 1.10.2012 uzavretej medzi Cirkevným centrom voľného času Varikovce a obcov Nálepkov.
Predmetom dodatku číslo 3 k zmluve o vzájomnej spolupráci do dňa 1.10.2012 je predĺženie platnosti zmluvy na dobu určitú do 31.12.2014. Poskytovateľ obec na Lepkovo poskytuje zájomcovi cirkevnému centru voľného času Harichovce 85% celkových finančných prostriedkov poskytnutých zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky na príslušný kalendárny rok na dieťa vo veku od 5 do 14 rokov. Z uvedeného dôvodu sa zmluva predĺžuje len na určitú dobu, jeden kalendárny rok, v závislosti od poskytnutia finančných prostriedkov zo štátneho rozpočtu. Otváram diskusiu. Finančná komisia k tomu mala? Nie, stanovisko. Ani minule sme to neriešili, keď sme to schválili. Tie cirkevné, tie centra, to všetko, čo v minulosti prebiehalo. Nemá nikto nič, zatváram rozprávu. Poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 351 2014 obecným zastupiteľstvom na Lepkove schválili dodatok číslo 3 k zmluve o vzájomnej spolupráci zo dňa 1.10.2012 uzavretej medzi záujemcom Cirkevné centrum voľného času Harichovce a poskytovateľom obec na Lepkovo. Kto je za toto uznesenie? Ďakujem všetci prítomní poslanci. Prejdeme k bodu číslo 9, a to dodatok číslo 1 k zmluve o dielo na zhotovenie stavby kanalizácie a vodovod na obce na Lepkovo dokončení. Predmetom dodatku číslo 1 k zmluve o dielo je zmena článku 5, cena za dielo. Bod 5.1, podľa ktorého cena za dielo z DPH je 1 058 139,46 centov. Pôvodná cena za dielo bola 1 078 797,93 centov. Cena za dielo je nižšia z dôvodu nerealizovania časti vododného potrubia a pretlaku pod štátnou cestu smerom Čiernej Hore, pretože realizácia tejto časti stavby by bola zbytočná, nakoľko by ju nebolo možné využiť. Prosím, otváram rozprávu k tomuto. Áno, nech sa páči. Môžem poprosiť presné vysvetlenie, prečo by bola zbytočná a prečo by ju nebolo možné využiť? Jednoducho... Kde to ide, kam to ide, ako to ide, lebo my o tom projekte nemáme žiadne informácie. Teda priame, jasné, aby nám niekto ukázal, že tu ide o tam. Jednalo by sa o pretlak pod cestu druhej triedy, ktorý v podstate nemá náväznosť na nič. Hluché miesto. Hluché miesto. Prosím? Hore na Čiernej Hore. Na konci, keď bol urobený projekt riešil niečo, čo asi nemali riešiť, pretože tam je zbytočne nejaký pretlak robiť po cestu a zablendovať tam, pokiaľ nie je tam prívod vody, aby jedným slovom neslúžilo by to ničom. A nie je to treba, povedzme, že bolo tam plánovaná nejaká výstavba, alebo... Nie, pretože tam bolo svapy, tam by trebalo prívod urobiť, môže, v budúcnosti by sa mohlo, ale to je veľa peniazy, ale by na to peniaze nemala. A toto, čo sa ten úsek robil, to je zbytočné, lebo by to stalo. Prečo to potom bolo zahrnuté v projekte? To treba sa opýtať tých, čo niekedy schvaľovali projekt. Ten projekt je z roku 97, či kedy. Tedy toto nebolo riešené. A ešte sa chcem spýtať, tým pádom, keď je tá zmena toho projektu, nenastanú nejaké problémy Tá zmena je prekonzultovaná. Tá zmena je prekonzultovaná s ministerstvom životného prostredia. My každú jednu zmenu, ktorá sa uskutoční v Krčoven, poviem vám príklad, poklop, že tam není liatinový, ale že je tam poklop iného druhu. To všetko musíme prekontrolovať s ministerstvom, pretože tým pádom je to neoprávnené. A povedzme, kde presne konkrétne by sa mal urobiť ten pretlak, lebo je možné, že treba v budúcnosti budú tam chcieť stavať domy, alebo ja neviem, nejaká bytová zastavba, alebo niečo. Nenastanú potom problémy, že sa nedostanú vodovodu, alebo nejakým spôsobom nebude možný Nie, my sme to zažili z každej strany, je to pri Čiernej Hore, jak býva pán Fabín. Čiže na tamtej strane, oproti tej strane... Tam, jak sú chaty, alebo chatky, alebo niečo také, pána Sovera. Čiže na opačnej strane. Ale tam sa, myslím, že neplánovala nejaká výstavba do budúcna, alebo je to v územnom pláne, ale nič také nie? Nie. Aj pán Sover, tie chatky, ktoré on tak sú postavené na čierno. Takže, bohužiaľ.
No a ešte sa spýtam, čo sa týka toho vodovodu. Nedalo by sa urobiť zmena alebo využiť tie finančné prostriedky a potiahnuť nie cez cestu, ale potiahnuť smerom tým novostavbám, ktorí tam stávajú. Nedá. Neexistuje, aj keď sa treba ušetria tieto finančné prostriedky, nedá sa to nejako? Nedá, ja som chcel, viete, využiť tieto finančné prostriedky som chcel od pani Šaršanovej až tu pod pána Jeseho, pána Mariana Jeseho. Že cez zahrady sa súčasne máme pokrytú kanalizáciu, kanál. Nedá sa. Jednoducho to nie je. No ale tam priamo na Čiernej hore, len sa... Nie, aj keby ste ja chceli, no nejde to. Jednoducho, byrokratický šimel je taký, že nič v tomto smere nespravíte, neexistuje. No a napríklad ešte sa spýtam, keď už sme pri tej Čiernej hore, lebo tí ľudia, ktorí tam stavajú a majú novostavby, existuje nejaká možnosť alebo vypracovať nejaký nový projekt, potiahnuť a ten vodovod a kanalizáciu až k ním, lebo vlastne tá Čierna hora a tie novostavby, ktoré sa tam stavajú, sú odrezané, nemajú prístup. Nehovorím už tam ďalej, čo sme my, ale tá kolónia, ktorá sa... Pani Kronská, závisí to od počtu pripojení, ktoré sú. To znamená, že vám ministerstvo neschváli, pokiaľ tam budú 3-4 ľudia pripojení na ten vodovod, ministerstvo vám to neschváli. Musí byť určitý počet na tú dĺžku, určitý počet ľudí pripojených na tú pripojku. Pokiaľ tam nie je dostatočný počet, vám neschváli to nič. A je veľmi ťažké, vám poviem, veľmi ťažké akýkoľvek dohovor, akýkoľvek platby. Je to neskutočné, čo... Ja hovorím, že to je až šikanovanie. To není... Keby človek bol vedel, do čoho ide, tak to doslova... Šikana zo strany ministerstva. Dobre, má ešte niekto niečo k tomu? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 352 2014 OZ. Obecné zastupiteľstvo Nálepkové schvaľuje dodatok číslo 1 k zmluve o dielo na shodovení stavby kanalizácia a vodovodu obec Nálepkovo dokončenie zo dňa 27.8.2012 uzavretej medzi objednávateľom obcov Nálepkovo a shodoviteľom DUA a S. Prešov. To je za toto uznesenie. Ďakujem všetci prítomní poslanci. Prejdeme k bodu číslo 10, a to návrh schválenia zmluvy o poskytovaní auditorských služieb. Ako iste viete, obec je povinná v zmysle zákona 431/2002 o účtovníctve neskorších predpisov mať účtovnú uzavierku overenú auditorov. Už sme sa na túto tému vlastne bavili minulého roku, toho roku prakticky je tu návrh zmluvy, ktorý sa dostali. Tak prosím, k tomuto otváram diskusiu. Pokiaľ nie, uzatváram diskusiu, prejdeme návrhovej komisii a prečítam uznesenie číslo 354. Uznesenie číslo 353 2014 OZ. Obecné zastupiteľstvo Nálepkové schvaľuje zmluvy o poskytovaní auditorských služieb uzatvoreným dodavateľom inžinierom Vladimírom Vaščákom a auditorom číslo licencie SKU 299 so sídlom OŠE 18 Margencany. Cena za audit účtovnej uzavierky zostavený k 31.12.2013 v sume 1400 eur za audit súladu výročnej správy za rok 2013 v sume 50 eur a za audit konsolidovanej účtovnej uzavierky v sume 150 eur. To je za toto uznesenie. Dobre, nebolo schválené. Proti ešte, dobre. Kto bol proti? Zdržal sa hlasovania. 2. Nebudem to komentovať, ale minulého roku sme mali vlastne ten istý problém. Neviem, akým spôsobom bude. Teda účtovná uzavierka. Aké dôvody sa to musí byť schválené? Tak je mnoho, presne. Čo minulého roku? Presne tak postupne aj mnoho. Treba dať do toho, že prosím nesúhlasím preto a preto, že je treba súhlasiť, alebo že nekvalitne uložené. Ja hlasujem
za alebo proti, pretože som o niečom My presvedčený. sa vyjadrujeme nesúhlasom alebo zdržaním sa poslanca. Ale keď nesúhlasím, mal by som sa vyjadriť, lebo je to ukladať zákon. A ty si hovorí poslanec, že môžeš